vítajte všetci, ktorí sledujú pracovnú sobotu. V dnešnej pracovnej sobote máte možnosť vidieť naozaj úžasné veci. Podali sa nám kúsky, ktoré naozaj prekvapili aj nás samých, takže nechajte sa prekvapiť. Čauko, čauko. Ideme po bratov Polákovcov, pretože sú pripravení stretnúť sa v pingpongovom turnaji. V pingpongovom je tiež dobré. Hej, môže byť. No a jak? Pingpongovi. Yeah. Hovor mi, môžem? Môžem. Dobre. Dobre. No, teraz. Dobre. Áno. Tak môžeš ma čakať o 3 minúty vonku, alebo už tak? 5 minút. Potrebujem, bo ideme s autom aj s kamerou za tebou, tak už musíš nás čekať zvonka. No poď se, kevlarové lásky. To také lásky. To tých, čo idú, to sú akože naši mechanici na pravo. Mechanici z Mercedesu idú po chodníku. Pozeraj. Ideme pre nich na tomto Mercedese. Je to Mercedes 126, ktorý sme prednedávno poskladali. Trvalo vám to nejaký pol roka, ale bol rozobratý v krabiciach, v mechoch. Tento Mercedes je rok výroby 1989. Je to druhá generácia modelu 126. Má to nejakú takú klasickú S-kovú výbavu. V tých rokoch to tak bol luxus. Strecha, stiahovanie okien, elektrické spätné zrkadla, klimatizácia, drevodekor. Dobrý deň. No kde je ten byták? Tá kamera mala byť, a nie foto. No, čo to je? Náklad je naložený a my sa poberáme po druhého brata. Ja, ale už starší auto nemal. Čo? Teraz čerstvo renované. Čerstvo, hej. No. Dneska taxikujem ja. Hej, a kde je Peťko? Nič? Peťko je chorý. Chorý je Peťko. Sedí v lape. Kam ideme teraz? Tak u Bratovi. A kde to je? Navíkuj ma, kde mám teraz ísť? No sa ísť furt rovno po Komenského. A jak sú na Komenského mali sme ísť, no tak už ide cena. Je dobre. Počúvaj, na Komenského. Teraz pôjdeme k Národnej banke, bo už stáť inzie nemôžeme ísť, Národná banka, nie? To znamená, že teraz ideme rovno a tu na kruhový objazd. Hej, a čo povieš na auto, dobre? Otvoril mi, hej, že teraz robil ho na čerstvo, že na frišno je zrobené. No. Hej, hej, prebehlo všetko. No. No to rovno, Národná banka a doľava potom odbočíme na Komenského. Hej. Smerovka je vyrúcená. Smerovka baví. Hej, ale máme červenú, máme voľa. Čo viete, no a Ježka, ping-pongu jak dostane chce? Toto som chcel byť robiť späť, mám peniaze, ale už keď som začal tam. No dobre, či si robil, dobre, zachránára není zle mas tam. Dobre, ale tak to. Musím chodzať, bo dnes ste sa trepí, ja tam trebali. Hej. Tak tiež, keď tam trebali.
môže byť. Chce sa osobne s tým stretnúť. No, tá život sa, nie ako človek tak. Oficiálne predstavenie bude. No, jasné. Rozumieš, oficiálne predstavenie bude, no. Volá sa Peťo Buc. Počúvaj, čeky, volá sa Peťo Buc, hej. Peťo Buc. Peťo Buc, Cikovo? Hej, Peťo Buc. No, zase máme červenú, kúkaj. Vidíš to, to znamená? Ja. Ideme popeťať, lebo Peťo Buc. Donato, hej, tak nám dobre teraz. A teraz kde? No, a otvor bránku. A práve otváram bránku. Moja prvá úloha, otvor bránku, zvonček. Dobrý deň, ideme za pánom Polákom. No, vidíš, o to vybavil som. No, Peťko, poď. No, teraz... Pozor na hlavu. Pozor, bo ona tu je. Pozor, Peťo, jeden Peter, tamten čo tiež na Peťo je zo Skavečan, vieš? Na Žiguli, čo nás nesol, to tiež Peťo. To tiež Peťo, aj tamten. Takže posádka je naložená, ping-pong môže začať. Turnaj, ktorý Šved nevidel. Vy ste zo Švedska? Áno, Šved nevidel. To za to. I think that you were kind of mean. You just replaced me in the scene. I thought that we were evergreen, like a never-ending dream. Never been on the TV, sketch me up in your seat. A ty ho vyrušuješ so žartami, aj to si... Nejaké žarty? On chcel počuť. Ale veď to si pointu hlavnú nepovedal. A on znal to, ten figiel. Papagaj na ňo, ideš do pitli. A on jaj prebaš se, a dúmal, že by ptáče, a toto si hlavne nepovedal. Lebo rýchlo som. Žart rozpráva a nepoved hlavne. Jaj, pomôj. Tu Peťkoviče pýtaj, že jak dlho robil, obnova. A donesli sme ho. Tak sa pýtaj, že... Nie, čakaj, skázi do tance. Prosím ťa, koľko hodín si na tom strávil a koľko peňazí si do toho vrazil a za koľko ho predáš? Ja. Tásky, dobre. Tak sa máš. Nie, to sme robili pre jedného zákazníka. Hej, že ako starý vám priesol, hej. Hej, on to dal najprv. Takže to dal rozobraz niekomu, ako našou. Ale nakoniec to tak dopadlo, že sa nastrekalo. A ostalo to tak, že nemal to poskladať. Nemal to poskladať. Ja nič sa nemôžeš pohúrdať. Aj po motorickej stránke. Nie, ono bolo holá kasňa. Holá kasňa, ale... Nie, čistá holá kasňa, v pedničkoch, v mechoch. Tak priniesli. Ale ja nemám to rúko. Nejak dlho si ostadali. V apríli som donesol napravy. Dal som do kopy napravy. A potom takedy v júni som donesol karosériu. A od júna do konca roka. Ja jeho áno, on mňa nie. Aj na košovku som chodil. On to každý deň, čo? On tam chodil lyžovať. To jak vyzerá taký starý Mercedes na takej ceste? Jak to tak musí vyzerať? Veľmi pekný efekt je práve vtedy, keď prší a je mokro a tá voda je všade v oko. A my natáčame toto video. Pozor na Danka Vološinyho. Danko Vološiny je chlapec, ktorý to celé má na starosti v rámci reklamy, videa,
zostrihu a všetkého. Musím sa priznať, že 17-roční ľudia dnes už sú tak kvalitní, že daj pozor. Takže ešte si o ňom povieme dnes, verím tomu, a predstavíme ho. Danko Vološin vyhrá tiež asi ping-pong a ďakujem mu za to, čo robí. Teraz je vzadu a točí, takže nepočuje to. Ale aj si to nájde. Fúška nebola žiadna? Čo? Fúška nič? Fúška. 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 Aj fúška. Nič nebolo? Nebolo, len by všetko niesol 2 litre vina do ľadničky. Nie, Peťko. Ja som zbadal, že mi sa toto tá fľaška tu robí včera, nie Peťko? No dneška, Peťko si 2 litre priniesol. To včera bolo. Včera už? Včera. Dneška si dal čimu? Dneska si mi len doniesol druhý. Kabernet Sauvignon. On nestačí piť, počkaj, je z neho pijaka zrobia. Nie, toto bolo, ja nebudem. To kedy ho odozal? To je neho, keď je ho elektrikára, on furt tak raz, dva. To asi už teraz. Skrý sa, policajti. Nie, nie zrabilo, že otvorenú kapotu ma. Sú tam dvojo, tá. Ja mal 40. To môže byť zadu. Nemal, ja sa skrýva, budú aj skrýva sa. Ja sú tu policajti. Keby sa pýtali, že čo si, povieš, že si mech zemiakoch. Ticho! Ale veď nič zle nerobí. Jaký zaplatí pokutu? Ocet, to nie je prešarý. Ticho za rovný. Ticho. Ale že už na hlavy, ale už odsáklil to, vidíš? To zaráďa, no a čeky dozadu pokutu. Prečo? Tak lebo nie, nešme ho zutvorené, a vzadu šedí. Mami! Ticho, ticho, nič nerob! Tak je tam to? Jasné. Tak to vyvieš. Musím. A my nejde, ne? Musíme počkať. To je zločka, to je to nejde. Áno. A vieš čo? No. Ne. Sme nezoberia ich do kamery, to je to nejaké čapli. To tež bude ďalší, to je ten vložka dobrá, nie? Položka. No, no, sa! Je to... A dostane stojí na pokutí, na jedno kliči. A zarobeno. Pečky. Oni čo bez... Točíme o takom aute trošku video, tak sme to riskli, že dáme také video z kufra a museli sme vás chytiť. Asi áno. To čerta, my sa spravedlňujeme. Len točíme o tom aute taký malý dokument, to je nový Peťo mechanik Baran. My sa priznávame, my ideme tu len na našu, do naše dielne s autom. Keď treba pokutu, tá povedzte, no tak zaplatíme. Ideme hrať ping-pong so starými pánmi Polakovcami a to bol môj nápad, no. Veľmi dobrý. Ja viem o tom, tak nám povedz sem, čo máme robiť. Ja som bol priputaný, a ty si bol priputaný, nie Danko? No, on bol priputaný. Je, tak s druhým pásom. Prosím. A to tu mal, nebude, to je kúpa, to je kúpa, to je kúpa, to je kúpa. Áno, áno, je to, ja to berem na seba. Ale nie hepatitídu.
COVID a tak. Zjesť nevidím, no to zobral nejaký papier. No co? Poďte vy pomaly tam, pripravte veci a urobte taký príjazd do garážu a počkajte pred garážu, bo išiel lustrovať teraz, vieš. My ideme pomaly a oni to na policiu utekli. Čo? To ide na policiu. Čakaj. Aj. No dobré. Jaká rýchlosť bola z nejaký, jo? Aj v roboce sú, dobré. Aj. A chce aj peniaži? Aj ja. A 100 eur. No dobré. Daj mu pokuť. Jo. Ja, no, koľko si? Ja to ustrojil. Co? Počúva, toto hozinky idú? Či nie? Tu sú hozinky. Na toto čo? Len také, Mercedes. Jaj, to je Mercedes značka, hej. Značka. A zejte na policiu? Ja my musia ísť, lebo strova stav, že my máme ísť pomaly. Takže máme ich z krku. Zistili sme, že pravidlá sú tu na to, aby sme ich dodržiavali. Dodržiavajte ich aj vy a hlavne jazdite bezpečne. A nie v kufri. A nie v kufri, ak v rece zemiakov. Presku do Humeného. To bolo Humeného, no to je aj dlho. Aj tak by muselo. A Sečovco, ona padlo, že sa chodí strechu, otvoril strechu a hore tam nedo po páse vyšiel sa ruku všetko. Ale toto je výhodnejšie. Takže ako Sečovco, to tiež tak vyšiel, povstajte oproti. No tak. Sa nás zastavili za Presku. Čo ťa má dobehnúť, teda dobehnúť. Chceli do klady. Pán vodič, že vaše auto vybavené bezpečnostnými pásami, na teda triska nie. Takže nie, nie sú. Tak povedz kolegovi, niekde vyskakuje z auta. Ja. Sisterko posiel. To benzín? Benzín? Peťko, zober mi tašku. No, jasne, že ti zoberiem. Počkaj, ja ťa vyložím, môj zlatý. A už vyložíš, nie, lebo... Hej, daj ručičku, môj zlatý. Tak, no vidieš, aký si... A ty si starší človek, už počuj. Ty starší človek, to treba na teba dávať pozor. To ďak. Pozrieme sa na to, ako to vyzerá v garáži. Je ping-pongový turnaj pracovnej soboty Polákovci versus my. Tak čo, ste pripravení? Áno. A kde mám kalap? Čo bude, že mi kalap dáš? To na, kalap dostaneš s iným autom, s tými staršími autami. Aj tak, dobre. Dneška si prišiel jak nemecký spevák. Pracovná sobota, ako vždy, je venovaná aj tomu, keď je vonku škaredé počasie, tak hráme ping-pong. Čaká nás samozrejme ešte oveľa viac športových aktivít, ale dnes sú tu bratia Polákovci, ktorých ste to videli. A so sebou priniesli ďalšieho Peťa do partie, dnes už tretieho. Takže Peťo Baran, Peťo Baran druhý, Peťo Polák a Peťo Buc. Takže štvrtý dokonca Peťo. Peťo, Peťo na meter štvorcový, dúfam, že aj policajt sa volal Peťo. Aj policajt. No, tak je všetko najlepšie. A my hráme teraz do 11, dúfam, že sa mi podarí vyhrať. Ak áno, mám pre vás súťažnú otázku, ak nie, nemám pre vás otázku. Držte mi palce. Kde dá sa hrať ping-pong bez hlady? Tam je, tam. Šiltky. To sú jaké zlé? Tato už nefunkčné, to už dávno sa s nimi nehraje. Hrajú sa so 40-kami, veľkosť. 40 mm, 40 mm. No to sú jaké? Tato sú 1, 2, 3, 8. A budeme hrať takými dneška, bo iné nesú. No ja že nesú, a som vám dal minule celú sadu. Zesú? Zesú. 4, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2
6-3, keď máš dobre 6-3, máš dobrých bratov. 6-3, ale dobrý bratov, ne? Keď máš dobre 6-3, máš dobrých bratov. To koľové 6-3, koľové 6-3. Koľové 6-3, koľové 6-3. Koľové 6-3, koľové 6-3. Koľové 6-3. Musíme naručiť. Tu bude na falše. Hej, tu musím. Jedna. Pokáži dvoch sebe. Hej. Opa, jedna. On si pekne dal. A bafu raketu nevadí. Ideš ty pečku. Teraz vidím, čo to je. Nepočítaš. Jedna. Pravidla zakazujú hrať v žltom tričku, aby si zvolil. Čo pravidla? Nie. Tak je. Vážne. Rovtičky sú žlté a potom nereaguje tak. Máme na zemi. Si ty spolo. Že tým pádom sa prehrali. Hej, tak ti dám. 1-0. Zožrel v preklade zožrel. Zožar. Ale máš pri vysokú rýchlosť. Teraz už vymenili svoje miesta, Peťo Baran za Ujene a Bratia Polakovci sa rozdelili, takže do chvíľa má Vilo a s Peťo Baranom má Peťo. Zatiaľ to vyzerá naozaj dobre. Hopičky, ktoré lietajú na veselných hráčov, sú nechytiteľné, sú neuveriteľné. Jediným slovom sa dá povedať, že iba hokejišti a oni. Iba. Aká rýchlosť už je? Angečkovica.
Hej, vaša ženia. Fakt by sme dobre brzdy. Hamburci. Osem, osem. Never been so uneasy, jealousy got me freaky, out of my mind. So I get high like Colorado. We had it all, but what do I know? I try to push away the sorrow, but too late, it's too late, I drown tomorrow. Drowning in my sofa with my bloodshot red eyes. Riding roller coaster till I see the sunrise. I get high like Colorado. Peťo a Vilo. Dneska trup 3 Petie s Viliamem. Ja samozrejme rozohrávka je jasná vec. No, čekaj. Takže pingpongový turnaj dopadol naozaj výborne. Mám taký pocit, že Poliakovci budú vyhrávať ešte nejaký ten čas, ale my sa samozrejme nedáme. A ak máte naozaj záujem tu v okolí Košic, Prešova, Michalovec, Zúmeného, Vranova a tak ďalej, prísť si z vašej dielne zahrať spolu s našimi Poliakovcami a chcete tu fasnúť, tak sa nám ohláste tu. My sa na vás tešíme a toto sú víťazi, ktorých dnes odvezie tento Cadillac. Takže veterán taxi Peťo Rehovčík vás pozdravuje z korony, doma leží. Ale jeho úlohou je, že iste natočí nejaký špeciálny komentár o tomto aute, ale zatiaľ hlavne okomentujú toto auto vo vnútri, lebo oni sú insidery. Keď takedy v večeru bude čas, čiste, chuť, tak zavolaj, odbehnem, tak nebehnem, bo môžeme zatrenovať, ale ty asi nebude. Ja mám šát, ako pokoji. Ty skorej ty budeš mať. Môže traja sa netrenuje, ne? Trojo? Nie, stajte dvojo. Poďme do toho na nabíjačke. Som chcel odbehnúť domov, ale to mi nedá, ja musím. Chcel odbehnúť. Ja nemám ďaleko domov. To je presne to. Lepšie je sa odviesť v takomto aute, ako odbehnúť, lebo vôň, a aká tu je vôňa, povedz. Počúme, tu sa dá spinkať pekne. To je na to, na spinkanie. Na spinkanie, áno. Nevesta, budem vám volať. Vaše pre mňa na hodinku. To je načúčanie. Tak. Dobre. Ďakujeme za príjemné odpoledne. Díky. No tu pasy netreba do toho auta? Nesú.
pasy boli taký 73. Boli, spravené. Už nie sú. Tu ani neboli nikdy v tých autách. V 50. rokoch neboli pasy. Že prepáčte, že už viac sa to nestane. Toto to je loď, bazne. Šiok, jo, boli. Jo. To je normálna loď. Také peráky má fajné. Loď má to. A spotrebu má raz 15 litre. 17,5. 17,5, hej. To je navťak alebo benzín? Benzín, 5,7. Čiže to je nakladné auto. Hej, toto je presne, jak bučeky. Normálne s tým oraz mohol. Také silné. A rýchlosť jak ono? Rýchlosť jak? To je jak ide, najrýchlejšie. Maximálna rýchlosť, maximálna. Neviem. To tak ide, 150? Nie, pojde. Neskúšal som, to, s tým sa nedá zrýchlovať. Nie, to je, nie, toto je to vidno, že to peruje. Komplet. To je originál americké, nie? Hej. Chevrolet je tiež americký, nie? Áno. A ešte aké tam Ameriky vyrábajú? Ford. Ford je americký? Aha. Peťko tam bol, tam ho zná. Peťko vie. Ale všetko dovážajú ináč ostatné. Hej. Toto, ale vyrábajú oni. Majú ešte čo? Peťko, Austrália má také výrobu auta? Nemá to. Austrália mala, zkrachovali. Hej, ale podľa mňa nie, oni tam, mali, Korejci tam dovážajú veľa. Tam sú Fordy väčšinou, Fordy a Volkswageny a také, dovoz veľa. No aj Ford je americký, nie? Aj. Je práve tolik hodín, kolik je. Hodinka ide presne? A jestli je na vašich hodinkách více nebo menej, není to naše vina, bude buď my. Začíname vždycky včas. Ani pre nasledovanie. Kúchaj tam. Po slovensky hovorí, Janne. Presta to. Individuálnu medailu. Americká lyžiarka vypadla v alpskej kombinácii s druhom slalomovom kole ešte pred prvým medzičasom. To je strašná tragédia. Trikrát na prvý. Toto sedadla sú mořské. To jak sa fajne sedí? Slovena končila matke v smere na Hodonínsku a na hlavnom ťahu... Nie, tak kde ste sedeli vo Volge? Mali sme, 24, keď som bol deti. No, toto bola taká loď, tak sa hupalo. Volga. Kombika sa tam jesná. No. Tu Volgu to nielen hoď to mal, to len pravdu, to len tam papalaši sa bude nekedy vozil. No, zakývaj. Zakývaj do kamery. Tie chromované veci to originál sú, čo to urobené? Originál. Originál, čo? Krásny chrom. Hej, ide pekne. Ale som veľmi šťastný, že dnes ste zobrali ten Cadillac a že môžeme si spolu čo zajazdiť takýmto spôsobom. Chlapci v aute podľa mňa sú úplne rozčarovaní, nebudú vedieť ani hovoriť. Ani jeden, ani druhý, ani tretí. So I get out of Colorado. I'm wide awake and I just wonder how you put my heart back on the shelf. Well, I'ma be a loner now. Never been on the TV. Scratch me off of your CV. Out of your mind, out of your mind. Never been so uneasy. Jealousy got me freaky. Out of my mind. So I get high like cut. Fotí nás, chodaj. Fotí nás. Tam je odfotel, nie auto. Nie tebe fotili. Nie, mne to auto fotilo. Mňa odfotil. Tam nie fotil, tak jeho fotil. Nie tebe fotil. Ale nie je vidno na putke. Núka nevidno, cez tie skáči vidno. Nevidno. Vidno. Vidno. Lebo napríklad, keď ja bežím, šoféry, na ktorý mi kývú a ty nevidíš. Nie, ja nevidím vôbec, kto tam je núka. Ja, lebo oči máš zakapravé. Nie, oči zakapravé. Zakapravé, kokot zakapravé. A však vás natáčajú tu, že tu nesmieš tak vyspávať. Nie natáčajú. Hej, tak tam kamera ide kúkať. Veďko, keď sa bude ženiť, sa sebe objedná to tamto, hej? Dobre, ešte raz. Keď sa bude ženiť. No, ale počkaj, ja budem sa, no, 40 rokov budeme toho roku. No, sa hovorím. Tak si dám objednať. Daj si objednať. Odvezieme. No, teraz vystúpime. Dnes to nemalo so zimou nič spoločné. Dobre. No, no, teraz pekne vystúpime. Ktoré kľúčka na otvorete? Kde sme nabrali teplo. To je ja.
Ahojte. Paráda, paráda bola, krásne, výborne sa sedelo v tom autíčku. Jemne sa poradí, krásne. Vozíme na historických autách. Nás vozíme na parádnych autách.